Čaute popradskí fanúšikovia, dnes sme si pre vás pripravili vianočný challenge. Máme tri úlohy, uvidíme kto je lepší kuchár, tak poďme na to. Takže tu máme tri ingrediencie a ideme tu na obaľovať kaprika. Takže uvidíme komu to pôjde rýchlejšie. Takže ja nás odštartujem, tu ho polož. 3, 4. Dáme trošku vajíčko aj žiby. A chvost si deň neobalil. Ja mám. Máme. Ja som bol skôr. Myslíš? Tak Olino, gratulujem ti k prvému bodu. Dúfam, že zrovnám stav a ideme ďalej. Takže v druhej disciplíne budeme súťažiť, ktorý rýchlejšie zvládne oškrabať a narezať gule. Ideme na to. 3, 2, 1. Se bude mama hambiť za mňa. Kúkaj, kde to škrobe. Ach, to je už. A nie, že polku gruly odrežeš. Ty koľko surové nám tu dajú. Doma škrabku máte, ne? Tu mu ver. Bukovinke. Bukovinke všetko. Čo si... Takže skore je 2-0, Olino, zase ti gratulujem. To už je jedno, no. Pojeme do tretej disciplíny. Takže máme tu poslednú disciplínu, zdobenie perníka. A uvidíme, ako nám to pôjde. No a keďže Eugen prehrávaš o 2 body, tak ti dám šancu a táto úloha je za 2 body. Ďakujem si štedrý, Olino. Tak môžeme sa pustiť do toho. Dobre, mám aj ja. Takže keď Eugen skončil skôr, získava 2 body a necháme to na vás, fanúšikov, rozhodnúť, koho je krajší a kto získa bonusový bod a vyhrá túto súťaž. Hlas mi dajte, prosím vás. Ďakujem. Ďakujeme. Tak milí fanúšikovia, ďakujeme, že ste nasledovali. A taktiež ďakujeme, že nás celú sezónu podporujete a želáme vám šťastné a veselé Vianoce. Majte sa. Majte ste nás sledovali. To určite nie. Čomu? Ja hovor za seba a nie za klub. A za mňa. A čo? Nie, nič, poďakujem sa. Povedz, že ďakujeme.